Zdravím všetkých živých a neživých. Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Venujeme sa jazyku Processing a dnes budeme pitvať návratový typ funkcie. Vytvoríme si jednoduchú funkciu s názvom súčet, ktorá už ako aj jej názov napovedá, bude vracať späť súčet celých čísel. Začneme klasický setup. Funkcia, ktorá sa automaticky volá iba raz. No a táto funkcia nám zavolá tú našu funkciu súčet. Budeme sčítovať tri čísla, tak zavoláme túto funkciu s číslami 10, 10, 10. A nakoniec ten výsledok aj graficky zobrazíme, tak si zvolíme nejakú veľkosť plátna. 500 by malo, hádam, stačiť. Zvolíme tiež farbu pozadia. Čierna. No a zadefinujeme tú našu funkciu, takže návratový typ bude celé číslo int. Meno funkcie súčet. Teraz budú nasledovať tri argumenty a telo funkcie, čo tá funkcia bude robiť. Takže tri argumenty celočíselné int x, int y a int z. No a program bude jednoduchý. Tieto čísla jednoducho sčíta. Súčet sa bude int s sa bude rovnať. Do tej premenné s uložíme súčet tých čísel x plus y plus z. No. Necháme to v takomto tvare a skúsime tu náš program spustiť. Čo sa stane? Vidíme, že sa nám objaví chyba. Metóda musí vrátiť výsledok typu int. No a tá naša metóda nevracia nič. No a akým spôsobom sa vracia nejaká hodnota pomocou returnu? Toto slovo poznáte skôr z tenisu. Tak si pozrieme, ako vie pracovať s returnom Djokovic. Takže máme tu ten return, spustíme náš program. Program prebehol, súčet sa vrátil, ale nič sa nestalo, pretože ten súčet sme nikde nevyužili. Tak
Skúsme tú navratovú hodnotu vložiť do nejakej premennej. Int x rovná sa. No aby sme naozaj videli, že do tej premennej x sa vrátilo to s-ko, tak si tú premennú x aj vytlačíme v konzole. No a pretože si vyskúšame tú premennú aj na iných príkladoch, aby sme mali tom prehľad, dáme si, že x rovná sa. Takže ako to funguje? Na riadku 4 zavoláme funkciu súčet s parametrami 10, 10, 10. Tá funkcia súčet vloží do premennej s súčet tých troch čísel. A potom ten súčet na riadku 11 vráti. A kde ho vráti? Vráti ho sem. Takže nakoniec bude v x-ku 30, pretože 10 plus 10 plus 10 je 30. X sa rovná 30. No a s tou návratovou hodnotou môžeme robiť ďalšie operácie. Funkciu môžeme samozrejme volať viacejkrát. Takže tento raz ju zavoláme s hodnotami 10, 20 a 30. A ten výsledok, ktorý sa nám vráti, ešte aj vynásobíme dvomi. Takže 10 plus 20 plus 30 to je 60 a 2 je 120. Takže v premennej y by nakoniec mala byť hodnota 120. Vytlač hodnotu premennej y s takýmto textom plus hodnota premennej. Vyskúšame si to. Takže x je 30, y 120. No a ukážeme si ešte ďalší spôsob volania. Tak môžeme volať tú funkciu samozrejme aj tak, že jej parametre budú premenné x, y a pridáme 40. Takže hodnotu x zobere z tohto riadku, to by mala byť tá 30. Hodnotu y zobere z riadku 6, to by mala byť 120. Takže 30 plus 120 je 150. A ešte pridá k tomu 40. Takže hodnota premennej z by nakoniec mala byť 190. Vytlačíme si do konzoly aj túto hodnotu. Z sa rovná plus z. Cutting power, power, power. Takže je to tak 190. No a teraz nakoniec si ukážeme, ako zavolať funkciu na ako zavolať funkciu vlastne z funkcie. Tak vykreslíme si nejaký kruh pomocou elips. Dáme to do stredu, takže 250, 250. No a priemer si dáme to, čo bude výsledkom volania funkcie s premennými x, y a z.
Takže to bude šírka, ešte musíme zadať aj výšku. X, Y, Z. A nastavíme farbu výplne na červenú. RGB, hodnota zložky R bude 255. A vykresľuje sa nám kruh s priemerom rovnajúcim sa súčtu týchto troch čísel. 120 plus 190 to je 310 plus 30 340 by mal byť ten priemer. Končím lekciu venovanú návratovej hodnote funkcie.